Ahojte, v tomto videu si spolu prejdeme výživu Herbalife, ako kombinovať produkty do toho bežného jedálničku a chcela by som vám to ukázať praktickou formou a ukážem vám, ako ja mám poskladaný deň a jak odporúčam i svojim klientom, ale i celkovo klientom používať bežnú výživu v rámci nášho systému. Ja som sa dostala k firme pred niekoľkými rokmi, kedy som si potrebovala upraviť váhu. Bola som unavený študent, ktorý mal tráviace problémy, nevedela som chodiť na záchod, ovplyvnilo mi to celkovo aj energiu, bola som väčšine unavená a trápili ma i akné a vlasy som nemala úplne v dobrej kondícii, takže celkovo ja som produkt produktov a ukážem vám, ako vlastne vkombinovať to všetko do toho bežného jedálničku. A z dlhodobého hľadiska vnímam to, že dneska mám vďaka i tej výžive a celkovej zmene životného štýlu oveľa lepšie výsledky. Takže začneme rovno tým najdôležitejším a to je práve to ráno. Ráno, čo sa týka akoby toho metabolizmu, tak fungujú v tele nejaké biologické hodiny. Počas noci teličko regeneruje a ráno sa potrebuje prebrať. A kvôli tomu ja odporúčam ráno hneď na lačno dať si pohár vody, aby sme rozbehli hydratačný systém alebo celkovo hydratáciu v tom teličku, pretože to je číslo 1 k tomu čisteniu. Pokiaľ chceme mať čo najlepší výsledok, musíme dbať o to, aby telo sa neustále čistilo, aby malo tie prostriedky na to, aby všetko, čo prijímame z toho bežného jedla, aby to malo to telo schopnosť vyčistiť. A tým dôležitým bodom je práve tá hydratácia. Ja začínam deň určite hydratáciou a to kvôli tomu, pretože už keď dám do toho telička nejakú potravu, tak telo sa sústredí na to trávenie a sústredí sa na spracovanie tej potravy. A hydratácia už potom nevie úplne prebiehať tak, ako by mala. Preto by sme mali deň začať s vodou. Ja začínam s aloe koncentrátom a to z jednoduchého dôvodu, pretože aloe pomáha jednak čistiť, ale jednak to pôsobí aj ako prebiotikum a pomáha pripraviť tú tráviacu sústavu na príjem toho jedla. Aloe máme príchuť mango, alebo bez príchute. Ja mám rada práve mango a kombinujem to potom aj s multivlakinou. A tu si dávam napríklad po obede. Aloe je najkvalitnejšie z Mexika. Ja si obrovsky cením i ako biochemik firmu, že má vlastné plantáže, že všetko si pestuje sama, nemá žiadne externé zdroje, odkiaľ berie suroviny, ale každá surovina prechádza práve testami a prechádza úpravou prirodzenou tak, aby pre to telo bolo čo najprirodzenejšie. Čiže žiadne extra úpravy, žiadne pridané nejaké chemické alebo syntetické veci, ale fakt čo najčistšej podobe, aby to pre to telo bolo prirodzené. Sa posunieme práve na ten jedálniček. Ako prvé jedlo dňa by malo byť jedlo vyvážené, malo by obsahovať niekoľko makroživín, práve pokryť sacharidy, bielkoviny, zdravé tuky, ale vždy je dobré, pokiaľ už ráno dbáme o to, aby sme mali vitamíny a minerály pokryté pre ten metabolizmus. Ako som spomínala, biologické hodiny fungujú, telo sa ráno potrebuje prebrať. Pokiaľ už ráno nepríjmeme do toho jedálničku ako prvé jedlo dňa úplne vhodné jedlo, napríklad jedlo, ktoré je extrémne s veľkým množstvom sacharidov alebo nie je vyvážené, tak sa nám rozhodí metabolizmus a rozhodia sa nám hormóny i hlavne inzulín, ktorý potom nám ovplyvní to, ako vníma telo potravu i počas celého dňa. Ja si ráno do toho výživného jedla dávam ešte proteín. Proteín máme v dvoch variantách. Je to jednak proteín, ktorý je živočíšny a rastlinný, alebo potom vegánska varianta proteín drink mixu. A čo si ja obrovsky cením, to je to, že proteíny potrebujeme práve na to, alebo bielkoviny, aby sa to telo regenerovalo. Toto je veľmi dôležité. Každá bielkovina má určitú, alebo každý zdroj bielkoviny má určitú schopnosť. Regenerujú sa nám bunky. Každá bunka v tele potrebuje práve na regeneráciu bielkoviny. Potrebujeme pre správny hormonálny systém bielkoviny. Enzymy. Všetko v tele má vlastne bielkovinový základ, ale to, jak sa použije tá bielkovina, tak to udáva práve to, v akom množstve ju prijímame, v jakej forme ju prijímame a aké vitamíny a minerály máme ešte v rámci akoby tých bielkovín pokryté. Práve protein drink mix sa preto tak volá, pretože je to mix jednak akoby i tej bielkoviny,
ale jednak aj vitamínov a minerálov, preto najlepšie využitie bielkovín v rámci tej regenerácie. Ja si dávam ešte ráno vlákninu, pretože vláknina je veľmi dôležitá v rámci toho čistenia. Vlákniny máme dve. Máme Betahart a máme multivlákinový nápoj. Ja si to rada odmieniam, ale poviem vám nejaké pikošky k tomu. Napríklad Betahart obsahuje ovsený beta-glukán, ktorý má klinické testy na to, že krásne pomáha regenerovať a čistiť pečeň. Pomáha to k tomu, že nám vychytáva toxíny spolu so žlčou z toho celkového telíčka, z krvného obehu. Pomáha nám vytiahnuť tuk, ktorý je tam prebytočný, vysoký cholesterol, alebo pokiaľ niekto má i problémy napríklad so štítnou žľazou, tak krásne to pomáha k tomu, že to telíčko regeneruje, pretože sa zbavujeme tých toxínov a toto je obrovská schopnosť toho beta-glukanu. Multivlákinový nápoj, ktorý je z 5 zdrojov vlákniny a je to pekne namixované, takže nielen, že vláknina vyťahuje toxíny z tela, pomáha regenerovať jednak sliznicu, pekne nám čistí tráviaci trakt a vyživuje naše črevné bunky, črevné baktérie práve týmto spôsobom, pretože črevné baktérie pomáhajú potom tým črevným bunkám k tomu, aby mali dobrú schopnosť celkovo i na strebávanie, ale i v rámci tej regenerácie. Ja si po raňajkách v čase napríklad 10. a aj olovrantu dávam termočejk alebo instantný bylinný nápoj. Opäť to máme v niekoľkých príchutiach. Ja mám rada v lete napríklad citrón, cez zimu mám radšej broskyňu, alebo máme i bez príchute a ja si to kombinujem pekne s aloe koncentrátom, aby som si to trošku osladila, ale ešte viac pomohla trávenie. Instantný bylinný nápoj alebo termočaj je z niekoľkých bylín a pomáha ju nielen k hydratácii, ale celkovo aj k tomu, aby sa rozbehol lymfatický systém, čiže čistenie toho telíčka a tak naša kanalizácia. Pokiaľ máte nejaké problémové partie alebo časté zápaly práve močového mechúra, obličiek a tak ďalej, mne napríklad s týmto obrovsky pomohol termočajík a pomohol mi k tomu, aby som sa rozpila, aby som vedela prijímať vodu, aby som opäť navodila pocit toho smedu a aby som efektívne využívala vodu v tele. V rámci 10. ja si veľmi rada doplňujem bielkoviny. Pokiaľ som napríklad vo fitku alebo mám klientov alebo behám hore-dole, tyčinky sú stále moja záchrana, pretože na 10. a olovrant by sme mali doplniť bielkoviny. Ideálna 10. alebo olovrant má 10 gramov bielkovín a tieto tyčinky sú robené tak, že pokiaľ mám napríklad malý hlad, tak si dávam proteínovú tyčinku, rada to kombinujem aj s nejakým ovocím alebo s orieškami, opäť máme niekoľko príchutí, ja mám najradšej tieto citrónové, alebo keď mám väčší hlad, viem, že napríklad ma čaká ešte nejaká práca a k večeri alebo k obedu sa dostanem až neskôr, tak používam formulu jednu v tyčinke, ktorá je vlastne robená ako na shake, akurát je to v tyčinke. Kľudne sa môže používať aj na raňajky, ale ja to mám rada napríklad takto na 10, keď potrebujem niečo väčšie. K tomu určite si dajte pohár vody, pretože to obsahuje veľké množstvo vlákniny a je dôležité, aby vláknina išla ruka v ruke s vodou, aby keď tá vláknina už nám vyťahuje ten odpad z toho tela, aby sa to pekne vyplavilo. A chcem podporiť bielkoviny slanou variantou, tak používam proteínové čipsy, ktoré používam v bežnom jedálničku, napríklad miesto pečiva, že si nakrájam šunku, zeleninu a dám si k tomu napríklad humus alebo nejaký dobrý syr a miesto pečiva používam čipsíky. Taktiež ich používam napríklad ku krémovým polievkám, alebo si ich dávam len tak ku telke s nejakou zeleninkou, ako také zdravé snackovanie behom dňa alebo večer. Druhým kameňom úrazom v dnešnej dobe je trávenie. Veľmi veľa ľudí má problémy s trávením, s nafúknutým bruchom alebo s disbalancom našich črevných baktérií alebo s mikroflórou. A keďže črevo je našim druhým mozkom, pretože 90% nervových dráh ide z tráviaceho traktu do mozgu, tak je veľmi dôležité podporiť aj pre a probiotika v rámci toho jedálničku. Ja si pomáham mikrobiotikom Max, ktorý obsahuje nielenže živé baktérie, čiže probiotika, ktoré narovnávajú rovnováhu baktérií v našich črevách, ale obsahuje to aj prebiotickú vlákninu, ktorá pôsobí ako potrava pre tieto baktérie. Toto je obrovská rarita a preto ja si firmu veľmi cením, pretože bežne
môžete dostať probiotika alebo prebiotika zvlášť, ale u nás je to v jednej forme a je to práve klinicky urobené tak, aby to bola vláknina, ktorá priamo vyživuje najlepšie tie živé baktérie. Tieto baktérie nám pomáhajú nielen k tomu, aby sme mali optimálne trávenie, ale je to i prevencia voči rôznym neurodegeneratívnym chorobám, chorobám práve akoby psychiky, alebo pokiaľ ste často nervózni, alebo cítite, že nie je to úplne optimálne s vašou náladou, tak je na rade podporiť i črevný mikrobióm, práve napríklad vlákninkou a tými probiotickými kultúrami. Určite Microbiotic Max nemixujte spolu so šejkom, pretože sú tam živé baktérie, takže ja si väčšinou dávam Microbiotic Max buď to akoby na koktail, čiže si tým podcukrím koktail, alebo smoothiečko, pretože má to takú jemnú vanilkovú nasladlú chuť, alebo si to dávam spolu so skin boostrom, s kolagénom a urobím si taký zdravý nápoj nielen pre pleť a pokožku, ale aj pre mikrobióm, alebo si to dávam z aloe, alebo po prípade si to miešam do vlákninky a podporím ešte viac to trávenie. Pre podporu imunity môžeme použiť aj Immune Booster, čo je priamo produkt, ktorý je vyvinutý tak, aby podporil jednak imunitu, ale aj keď na vás už niečo lezie, tak odporúčam 2 sačky denne urobiť si za tepla ako čajík a je to výborné pre podporu práve obranných schopností tela. Obsahuje to okrem vitamínu C a ďalších minerálov, ktoré sú potrebné pre podporu imunity, aj Epicor, čo je vlastne výťažok z fermentovaných kvasníc a je spracovaný sušením. Je klinicky dokázané, že práve Epicor má najväčšiu silu v rámci obrany schopnosti, pretože telo vždy má radšej a lepšie využije veci, ktoré nie sú chemicky a synteticky vyrobené. Takže práve tým, že tento produkt je sušený a tým spôsobom je pripravený výťažok z týchto fermentovaných kvasníc, tak je to najsilnejšie práve na podporu imunity. Vitamíny a minerály sú taktiež veľmi dôležitým krokom k tej dlhodobej výžive telíčka a k tej dlhodobej kondícii a nemali by sme na nich zabúdať, pretože väčšina ľudí má opäť vitamíny a minerály v tom jedálničku extrémne málo. V dnešnej dobe obrovsky klesá nutričná hustota potravín, čiže to, pokiaľ kupujeme napríklad ovocie, zeleninu v obchode, stojí to práve na tých pultoch, tak klesá tá nutričná hustota a tie vitamíny a minerály sa vytratia. Pokiaľ chcete podporiť výsledok, podporiť imunitu, alebo mať zdravšie vlasy, nechty, pokožku, podporiť hormóny alebo napríklad aj metabolizmus mužský alebo ženský, tak vitaminový komplex preto máme mužský a aj ženský. Ženy majú väčšie množstvo napríklad železa, kyseliny listovej, to sú zložky, ktoré sú dôležité pre hormonálnu rovnováhu a pre ženské hormóny. Muži zase majú väčšie množstvo napríklad vitamínu K alebo ďalších mikroživín, ktoré podporujú mužské telíčko. Ja používam ešte Extracal a Extracal je vlastne výživa pre kosti, kĺby, zuby a nechty. Takže pokiaľ máte časté zápaly, alebo ste po operácii, alebo máte i napríklad väčšiu nejakú fyzickú záťaž, čiže hráte vrcholový nejaký šport, alebo chodíte častokrát na silové tréningy, alebo ten šport je vašou bežnou súčasťou, tak Extracal je výborná vec, ktorú si môžete doplniť do vášho fit plánu, pretože to podporuje práve kosti, kĺby a pekne to pôsobí k regenerácii. Neodporúčam používať napríklad zvlášť vápnik, zvlášť horčík, pretože každý vitamín a minerál potrebuje ešte škálu mikroživín na to, aby sa to reálne strebalo do toho telíčka. Že keby sme užívali čistý vápnik, opálí to kosti, ale nedostane sa to dovnútra a preto Extracal je výživa, pretože pekne sa to strebe a využije sa tam, kde to má. Ďalšou takou makroživinou, čo potrebujeme pokryť v jedálničku, sú omega-3 mastné kyseliny alebo zdravé tuky. Opäť tie zdravé tuky sú veľmi ťažké dať do toho bežného jedálničku, pokiaľ máte takú stravu, ako má väčšina Čechov, Slovákov, Maďarov a ten stred Európy a máme extrémne málo zdravých tukov v jedálničku.
Zdravé tuky sú veľmi dôležité k regenerácii, pretože každá bunka má na povrchu vrstvu práve z tých tukov, fosfolipidovú vrstvu, a pre tú regeneráciu je veľmi dôležité tieto zdravé tuky mať v jedálničku. Taktiež je to dôležité pre výživu napríklad mozku, pre správnu funkciu zraku, a preto omega-3 sú extrémne dôležité. Herbalife Line Max nám ponúka práve podporenie tých omega-3 a zdravých tukov do toho jedálničku, a čo je takou pikoškou, alebo čo obrovsky zazdávam kredity firme, že na to myslela, že si opäť sama loví ryby, a tie omega-3 sú spracované tak, že sú filtrované cez uhlíkové filtre, takže sú zbavené ťažkých kovov, takže pokiaľ sa aj bojíte napríklad jesť ryby alebo ich nejete v rámci toho vášho jedálničku, tak tieto omega-3 sú bezpečné napríklad i pre detičky alebo pre kohokoľvek, pre tehotné, pretože väčšinou tehotné ženy sa boja jesť ryby práve kvôli tým ťažkým kovom, takže práve tieto omega-3 sú pekne filtrované. Omega-3 ja užívam napríklad jedny ráno a dávam si k obedu ešte 2, čiže celkovo 3 mám v rámci toho bežného jedálničku, ale pokiaľ napríklad chcete podporiť ešte viac mozog, alebo máte napríklad väčšiu váhu a chudnete z väčšej hmotnosti, aby tá pokožka sa pekne regenerovala a stiahla, tak odporúčam až 5 denne. K podpore metabolizmu si napríklad môžete pomôcť ešte Phytocomplitom. Phytocomplete je výborný na to, že obsahuje zložku fitín, čo je klinicky dokázané, že redukuje vnútrobrušné tuky a tuky v oblasti pása, takže pokiaľ chcete podporiť vaše chudnutie, metabolizmus a celkovo to spaľovanie, tak Phytocomplete je výborným pomocníkom. Prednedávnom sa k nám dostali aj novinky, a to sú žuvacie tablety Herbalife Gelly, ktoré máme jednak aj pre dospelých, ale konečne nám došla aj výživa pre deti. Takže pre tých dospelých máme 2 druhy. Jeden druh obsahuje koenzym Q10, ktorý je výborný práve pre svoje antioxidančné schopnosti, ale pomáha to aj proti zápalom, ale je klinicky dokázané, že nám podporuje aj tú dlhovekosť. A toto je za mňa obrovským plusom, pretože výživa Herbalife je inteligentná, myslí dopredu, pomáha k nám tomu, aby i tá energia celkovo a výživa toho tela bola podporená i na pomery, ktoré máme teraz, takže pretože máme extrémne veľké množstvo stresu v dnešnej dobe, ťažké zamestnania, ťažké také situácie a celkovo ten chronický test je veľmi veľkou témou v dnešnej dobe, tak práve tieto geliky sú robené tak, aby podporili schopnosť toho tela brániť sa proti tomu chronickému stresu. A druhé geliky pre dospelých ľudí sú geliky pre výživu očí, a opäť v dnešnej dobe máme veľké množstvo modrého svetla a geliky sú robené tak, že obsahuje to zložky, ktoré podporujú zvyšovať optickú hustotu našich očí a pomáhajú nám brániť sa proti tomu modrému svetlu a aj k tej regenerácii. Pre tie detičky máme potom geliky, ktoré podporujú nielen imunitu, ale aj celkovo dospievanie, rast. Opäť pomáha to i k tomu stresu, pretože v dnešnej dobe, keď som si čítala štúdie, tak veľmi veľa napríklad depresií vzniká od toho 10. roka u tých detičiek, a to je práve kvôli tomu stresovému takému prostrediu, ktoré majú detičky. Takže opäť to obsahuje zložky, ktoré pomáhajú nielen k tomu, aby sa to telo toho dieťaťa bránilo proti tomu stresu, ale aj aby to bola prevencia voči rôznym chorobám, napríklad ADHD alebo choroby, ktoré v dnešnej dobe sú veľmi populárne aj u tých detičiek a pomáha to k tomu normálnemu rastu. To najlepšie nakoniec, a to sú práve produkty, ktoré sú jednak aj novinkou, ale je to aj produkt od nositeľa Nobelovej ceny za medicínu.
Nightworks je produkt, ktorý pomáha práve nielen k optimálnemu pitnému režimu, ale pomáha to proti kardiovaskulárnym chorobám, je to podpora a výživa pre cievy a pre srdiečko a ja odporúčam určite každému, kto trošku akoby chce podporiť napríklad to dlhodobé zdravie alebo i pre tých seniorov, tak zaradiť Nightworks do toho bežného jedálničku pred spaním, pretože to pomáha trošku roztiahnuť cievy, ale ja to napríklad používam aj pred športom, pretože tým, že rozťahuje cievy, prekysličuje to telíčko. Je to produkt, ktorý na základe toho pán doktor Louis Ignarov vyhral Nobelovú cenu za medicínu. Ďalšou novinkou je Night Mod, čo je vlastne čaj pred spaním. Obsahuje to nielen kamilku, ale aj výťažky zo šafránu a tento produkt pomáha k tomu, aby si telo odpočinulo a lepšie zregenerovalo. Ja to používam u klientov, ktorí napríklad chodia na nočné zmeny alebo majú ťažkú prácu, majú problémy so zaspávaním. Tento produkt obsahuje výťažky zo šafránu, čo je vlastne rastlinka veľmi známa pre svoje veľké spektrum liečivých schopností. Používa sa jednak v alternatívnej medicíne, ale má i klinické štúdie v klasickej medicíne pre svoje schopnosti. Jednak sú to protizápalové, jednak pomáha napríklad aj proti PMS alebo veľkým menštruačným bolestiam. Pomáha to k tomu, aby napríklad kardiovaskulárna sústava bola v poriadku, čiže táto bylinka je jednak veľmi drahá, ale aj veľmi vzácna a to obsahuje práve Night Mod. A poslednou novinkou je Active Mind Complex, čo je priamo výživa pre mozog. V dnešnej dobe sa veľmi hovorí o prevencii voči rôznym neurodegeneratívnym chorobám a práve Active Mind Complex pomáha k prevencii voči týmto ťažkostiam, ale zároveň to pomáha telu bojovať proti chronickému stresu a opäť proti chorobám spojenými práve s týmto chronickým stresom. Takže výživa pre mozog je opäť takouto novinkou a ako som spomínala, Herbalife je veľmi inteligentná firma, pretože vyvíja práve produkty, ktoré v dnešnej dobe sú veľmi dôležité pre výživu a dlhovekosť a toto je tiež produkt, ktorý patrí k tomu. Starostlivosť o vlásky a o telo, to je práve aloe rada, ktorá samozrejme obsahuje bambucké maslo, obsahuje výťažky z rumančeka, takisto krásne vonia práve tou jemnosťou výťažku z kvetu citróna, ale podstatné je, že práve táto rada neobsahuje žiadne parabény, rovnako ako skin, žiadne sulfáty a ani alkohol, takže je výborná práve aj pre ľudí, ktorí sa chcú o seba starať prírodnou cestou, ale napríklad majú aj veľmi citlivú tvár a celkovú pokožku. Takže šampón, kondicionér, predpokladám, že tam nemusím o tom veľa hovoriť, každý používame. Podstatné je, že práve šampón a kondicionér, ktorý obsahuje aloe, tak ešte navyše má pšeničný proteín, ktorý práve hydratuje a hlavne spevňuje štruktúru vláskov. Takisto máme tým, keď máme už jednu radu, tak ideálne, hej, to jedno pH používať a to je takisto na celé teličko šampón. Potom je krém na ruky. Krém mám veľmi rada mať v aute, doma pri počítači. Hej, my ho máme takisto aj v kúpeľke, aj napríklad po vecku, keď si umieme ruky nakrémovať sa. Či už ruky, ale aj kompletne telo, ale keď napríklad šoferujete a máte červenú, tak využite chvíľku čas a krásne si zhydratujete ruky a môžete ďalej fungovať bez toho, aby bol len nejaký masný. Takže toto je paráda. A úplne na záver, takisto poznáte aloe gel. Tento aloe gel funguje tak, že je výborný napríklad na zjemnenie štruktúry tváre. Ja ho používam napríklad ako masku, takú hrubšiu vrstvu si dám a veľmi pekne to zjemní štruktúru. Alebo je výborný napríklad, keď máte niečo spálené, varíte, pečiete, hej, niečo sa náhodou udeje a proste je to trošku spálené, tak gel veľmi pekne v priebehu pár hodín upokojí a hlavne stiahne zápal. Alebo pokiaľ napríklad vonku sa niekde, hej, zabudnete sa nakremovať a ste trošku popálení, tak toto je výborné. Alebo keď sú rôzne jazvičky, tak to takisto veľmi pekne vyslovene, bude to úplne jemnúčka jazvička, alebo v 90%, hej, sa krásne takisto tá pokožka ako keby zregeneruje. Takže rada, všetko vonia rovnako, všetko kvalitné a všetko funguje rovnako, hej, takže tie výsledky sú tam veľmi rýchle. No a keď sa presunieme ku skinke,
výborné na tom je, že obsahuje 1 pH, takže keď sa používa kozmetika alebo výživa, tak je super, keď je to jednej značky, lebo práve jedno podporuje druhé, čo si dávame na tvár. Čo sa týka skinky, tak tým, že názov je hej, pleť, skin je výživa, takže to je už unikátne v tom, že to nie je kozmetika ako taká, ale výživa, ktorú môže mať ktokoľvek, kto potrebuje výživu, tak ako jablčko. Pri skinke vidíte, že je číslovanie, alebo keď nevidíte, tak uvidíte. A to číslovanie je práve tým, že je jednoduchá. 1, 2, 3, 4, 5 a môžem ísť z kúpelky. Takže, ako som spomínala, pre pánov, pre dámy, pre chalanov, baby, proste vo veku, kedy tie akné rýchlejšie naskakuje. Podstatné je, že je klinicky testovaná, nie je testovaná na zvieratkách, a najdôležitejšie takisto aj dermatologicky testovaná. A sú ľudia, ktorí keď majú napríklad veľmi citlivú tvaričku alebo očka, tak takisto aj očnými lekármi v spolupráci s nimi vznikla práve skinka. Čo sa týka jednotky, tak to je klasika na čistenie pleti, prípravok buď pre suchú alebo pre mastnú pleť. Ja osobne som veľmi rada, pretože som typ človeka, ktorý má rád, že keď je jedna vec, tak ideálne je na dve možnosti. Čiže napríklad tento gel je výborný aj na odličenie očí. Hej, takže rovno ako si vyčistím tvár, tak si rovno odličím očka. Absolútne necítim nič, že by ma niečo niekde, hej, tam sa niečo riešilo, pleť je vyčistená. Potom je toner. Toner tonizuje pleť, to znamená, keď je vyčistená, tak to pekne uzatvára a tonizuje a vyrovnáva pH. Je výborný na osvieženie. Je to obrovský rozdiel, keď si dáte toner vonku, keď by ste si dali len vodu alebo tento toner do kabelky, pri počítači, keď ste to veľmi príjemné osvieženie a tí, čo používate make-up, tak make-up zostane tam, kde má. No a samozrejme hydratácia, to je práve to, čo pleť robí pleťou. Pokiaľ je hydratovaná a chránená, cez deň denný krém, v noci nočný krém a úplne také počiarknutie toho, aby bola čo najdlhšie mladá, je sérum proti vráskam. Takže myslím si, že k tomuto názvu znovu nemusím nič hovoriť. Očný krém, také uzatvorenie hydratácie je okolo očka, pretože tam máme 2 vrstvy pokožky a práve tam najrýchlejšie strácame kolagén. Tak očný krém je výborný práve pre ľudí, ktorí majú hlbšie vrásky. Ja používam očný krém veľmi rada, veľmi príjemne to hneď tak ako keby zjemní z celý pokožku. A očný gel je veľmi dobrý práve pre ľudí, napríklad, ktorí majú opuchnutejšie očka, alebo majú trošku tmavšie kruhy, alebo majú menšie vrásky. Takže buď ideálna dvojkombinácia, že dám trošku viacej výživy oku, alebo si vyberiem jednu z týchto možností, jednu z týchto alternatív. Na záver je to, čo nám pleť robí krásnou pleťou, a to je maska mladosti. Ja jej hovorím maska mladosti, je to čistiaca maska, ktorá napríklad nielen to, že pomáha na omladenie, ona vyslovene vypína pleť, a pokiaľ sú aj ľudia, ktorí majú hlbšie vrásky, alebo ľudia, ktorí majú pigmentové škvrny, ja som mala silné fľaky, tak pomáha, ale nie len, že napríklad na 1 alebo na 2 mesiace. Čím ju človek dlhšie používa, tým lepšie na svoj vek vyzerá. A to je tá radosť používať niečo, čo viem, že funguje. Dávam tip, masku používam 2-krát do mesiaca, kompletne na celé telo, a to z toho dôvodu, už keď sa aj míňa, hej, ja tak rada si tak viacej doprajem, tak preto na celé telo, aby bolo pekné, aby bolo hydratované, a myslím si, že znovu tá prevencia je príjemnejšia, ako potom zbytočne sa trápiť a riešiť niečo, pokiaľ som na to zameraný, že chcem, aby to bolo pekné. Peeling zjemňuje štruktúru pleti, kľudne znovu na celé telíčko 2-krát do mesiaca. Pokožka je hladká, perfektne zhydratovaná, keď sa potom na ňu dá krém, ale zároveň perfektne prekrvená. Takže peeling poznáme takisto veľmi dobre práve tú štruktúru pleti, pripraví na to, aby keď už si dávam krémiky a starám sa o tvaričku, tak aby sa to úplne čo najlepšie stuclo a aby to bolo čo najkvalitnejšie a hlavne najlepšie viditeľné. Na záver mám pre vás pripravený nápoj, verím, že každý ho máte v kuchyni alebo možno ho budete mať, a to je Skin Booster. Skin Booster je novinka, ktorá sa, to vidíte, že pije. Obsahuje Verisol P, to je najkvalitnejší a hlavne najúčinnejší kolagén na trhu, ktorý vypína pleť zvnútra. Obsahuje samozrejme ďalšie vitamíny, nádherne vonia, takisto chutí, je sladený stevio, ale čo je podstatné,
aj na Verisol P, to znamená na Skin Boostery, sú klinické testy, to znamená overené a potvrdené, že v priebehu 3 až 4 mesiacov, stačí si robiť fotku, už do mesiaca vidíte rozdiel, ale do 3 až 4 mesiacov je pleť vypnutejšia a pokiaľ sú ľudia, ktorí majú napríklad trošku celulitidu alebo väčšiu celulitidu, tak vidíte rozdiel aj v tejto oblasti. Plus, keď niekomu vypadávajú vlásky alebo ťažšie rastú, pomalšie rastú, tak takisto máme s tým nádherné výsledky. Ahojte, pekný deň. V tejto časti úvodného nutričného videa si detálne spoločne prejdeme našu fantastickú športovú výživu H24, ktorá mi v podstate celých 11 rokov a mnohým športovcom pomáha dosahovať ich ciele, zlepšovať výkon, zlepšovať regeneráciu, lepšie sa cítiť počas športu a podobne. A volám sa Patrik Florov, Herbalife som, teraz je to 11. rok, no a v podstate prišiel som ako študent fakulty telesnej výchovy a športu a práve tá športová výživa ma veľmi oslovila, pretože v dnešnej dobe je to proste absolútna ruka v ruke, zlepšovanie výkonu, to znamená, že má dobrý tréning, ale zároveň aj fantastickú výživu, ktorá podporuje tú lepšiu regeneráciu, lepšiu hydratáciu a podobne. Takže tak, veľmi dôležité body, prečo je H24 tak výnimočná a v čom má vlastne veľmi dôležité benefity. Prvá dôležitá vec je ucelená rada. Nie je to len proteín po výkone alebo jonťak počas, ale je to vlastne kompletná H24 športová výživa, 24-hodinová ochrana športovca. Ďalší dôležitý bod, športová výživa nie je vytvorená len tak, ale je to výživa, ktorá je vytvorená lekármi, športovými lekármi, vedou a zároveň aj športovcami, pretože priamo zakladateľ H24 je pán doktor John Heiss, ktorý je športový lekár, vedec a zároveň aj športovec. Takže úžasná vec, čo v backstage za športovou výživou je. A potom ďalšia dôležitá vec je plne prírodné ingrediencia, farbivá, fantastická chuť. To v podstate každý oceňuje, pretože mnoho športovcov pred H24 nejakú športovú výživu používalo, ale používalo ju len kvôli tomu, pretože to má plniť tú funkciu, ktorú má, ale moc im to nechutilo. H24 chutí absolútne každému. No a v neposlednom rade, pretože športovú výživu H24 používajú aj rekreační športovci, aj výkonnostní, ale aj vrcholoví, ktorí potrebujú dbať na značku Informed Sport, to znamená, že testované na zakázané látky. Takže to sú výhody. Vo svete H24 v podstate športovú výživu používa 5 národných olympijských výborov, čo je úžasné, v podstate vlastne veľké množstvo medailí práve na olympiáde, ktorú sme mali prednedávnom, tak v podstate vlastne tak práve športovci sponzorovaní H24 vlastne získali tieto medaile. Potom ďalšia dôležitá vec, alebo ďalší taký zaujímavý nutričný sponzoring vo svete, jeden z najdlhších nutričných sponzoringov vôbec, čo vo výkonnostnom športe má práve Los Angeles Galaxy, profesionálny športový, respektíve futbalový tím, ktorí už roky vlastne výživu používajú. Už je to viac ako 10 rokov, čo je ambasádorom Herbalife výživy, celkovo Herbalife výživy Cristiano Ronaldo. Takže absolútna špička nielen vo futbale, ale tak, jak vyzerá, jak sa chová a podobne. Takže to je proste úžasná vec. To nie sú len nejaké 2-3 instagramové posty, ale to je 10-ročná nutričná spolupráca, takže fantastická vec. No a trebárs napríklad v našom regióne je to pán Jirka Prskavec, čo je v podstate vlastne olympijský víťaz z Tokia v kajaku, dvojnásobný majster sveta, 6-násobný majster Európy a tak ďalej, takže skutočne elita. No a trebárs napríklad je to ďalších ešte 150 rôznych športov a aj v výkonnostných a vrcholových atlétov, takže absolútna vlastne špička. No a takže to je, čo sa týka len takéto okienko toho sponzoringu, alebo kto všetko výživu športovú používa, je skvelé, že môžeme aj my trebárs ako rekreační športovci proste tú športovú výživu vlastne používať. Ideme si prejsť jednotlivé produkty, ktoré pomáhajú lepšiu hydratáciu a podporujú vlastne v prvom rade regeneráciu a obnovu. Úvodná hydratácia je Hydrate, hypotonický nápoj, respektíve nápoj, ktorý doplňa elektrolyty,
úplne bez kalórií, bez cukru, čiže môže sa používať kedykoľvek, aj napríklad vlastne pre nešportovcov, ktorí majú trošku slabší pitný režim, takže podporuje práve vlastne to, aby tie elektrolyty vlastne v tom tele dobre fungovali a nie, že by priamo dodával energiu, ale tým, že je lepšia hydratácia, tak to telo je prirodzenejšie, viac koncentrované a podobne, takže skvelá vec, doplňa sa vlastne v takýchto sáčkoch, chutí výborne, do pol litra vody alebo do 3 deci, skvelo to vlastne chutí, takže potom druhý taký typ hydratácie je CR7 Drive, nápoj, ktorý je priamo vytvorený s podporou Cristiana Ronalda, respektíve s tým testovaním a v spolupráci s Cristianom Ronaldom. No a je vlastne to nápoj, ktorý má jednak skvelú chuť a sajbery. Bude varianta v pixli, alebo práve napríklad ja používam aj takéto na horskú cyklistiku, kde si to proste viem zobrať so sebou a nasypať. No a vlastne skvelá chuť. Už je to nápoj, ktorý obsahuje určité množstvo kalórií, čiže už je potrebný vlastne celkovo na popíjanie tohto nápoju už určitý výkon od hodiny do 2 hodín, do 2,5 hodín, čiže práve športy ako je futbal, hokej, do fitka a podobne, takže úplne fantastická vec. Hej, no a doplňa to jednak vitamíny, minerály, rýchle cukry na okamžitú energiu, ale aj také tie plnohodnotné sacharidy na dlhodobú energiu. Takže to je vlastne CR7, CR7 Drive. Potom, čo sa týka podpory, hydratácie, energie počas výkonu, sú v podstate vlastne sú dva nápoje, ktoré ja osobne veľmi odporúčam. Liftov síce nie je vlastne ako priamo produkt z H24, ale je to nápoj, ktorý je priamo spätý so športom a so športovým výkonom a teda s energiou počas športu. Takže šumák, ktorý je bez kalórií, bez cukru, doplňa takú tú okamžitú vlastne energiu. Guarana, taurín, kofeín, 100% dávka C, vitamíny skupiny B, takže fantastická vec. No a Prolong je jedna z noviniek, ktorá je veľmi, veľmi podstatná pre nás, ktorí chceme trošku ten výkon zvyšovať a vlastne a podporovať práve vlastne ten výkon už vtedy, keď už sme ako keby tak v odzokách na doraz, hej, že už máme napríklad futbalisti 80. minúta, ale proste je nerozhodný stav napríklad a proste my potrebujeme rozhodnúť. Takže Prolong je úžasná vec, ja ju používam v horskej cyklistike, veľmi som si ho obľúbil, pretože je to dramaticky cítiť v tej okamžitej energie, pretože obsahuje vlastne niečo cez 30 gramov sacharidov, z toho 20 cukry, väčšie množstvo kalórií. To znamená, že je to už produkt, ktorý je priamo nie len pre takých rekreačných športovcov, alebo idem si len tak trošku zacvičiť, ale skutočne pre športovcov, ktorí proste ten výkon chcú mať lepší a súťažný. Dobre, takže to je vlastne Prolong. To sú nápoje na podporu hydratácie, nápoje na podporu regenerácie. Sú dva typy. Prvý typ, pokiaľ je človek, ktorý má aerobný výkon a potrebuje doplniť v prvom rade vlastne tie sacharidy a potrebuje doplniť podporovať glykogén, čo je tzv. Zásobareň vlastne energie vlastne v tele, tak práve na to nám slúži Rebuild Endurance. Je to nápoj, ktorý je fantastický s príchuťou vanilky, ale doplňa práve vlastne to, aby to telo obnovovalo sa po tom aerobnom výkone. No a potom Rebuild Strength, čokoládové kakauko, hej, úžasná vec, hej, regeneračné kakauko, ja tomu hovorím, pretože jednak skvelo chutí, hej, je to proteínovo-sacharidový, čiže nie je to vlastne len proteín po výkone, ale podporuje kompletne vlastne celú tú regeneráciu tela, hej, po tom danom výkone. Či už je to vo fitku, alebo to je po nejakom crossfite, alebo práve po nejakom napríklad futbalu napríklad, hej, pokiaľ niekomu vyhovuje viac a chutí viac po aerobnom výkone strength, takže kompletný regeneračný nápoj, hej, vlastne chuťovo výborný, hej, doplňa vlastne všetky dôležité aminokyseliny, železo a podobne, takže veľmi, veľmi dôležité kľúčové látky na tú podporu toho, aby to telo okamžite začalo regenerovať. Tým pádom sme mohli vlastne ďalšie dni opäť športovať. Takže to je vlastne H24, respektíve Rebuild Strength. No a posledná vec, H24 a či tyčinky. V podstate produkt, ktorý takisto mám veľmi rád, pretože jednak skvelo chutia a viackrát a vo viacerých štátov ocenené ako jedny z najlepších tyčiniek alebo najlepšie tyčinky v rámci kvality, ingrediencií, chuťovo a vlastne nutričných hodnot. Hej, viac jak 20 gramov bielkovín, veľmi kvalitné, veľmi príjemné na chuť, hej, a podobne. Hej, takže to je takisto vlastne vec, ktorú či už na turistiky si vieme zobrať, hej, alebo priamo po tom výkone, pokiaľ nemáme pri sebe v aute Rebuild Strength, hej, po fitku a podobne. Takže športová tyčinka, ktorá je vlastne práve určená už po tom danom výkone.
Toľko z mojej strany a také tie detaily sme si vlastne celkovo prešli v tomto krátkom videu. Športová výživa sa jednoducho potrebuje používať, aj pokiaľ človek to skutočne myslí vážne. Možno aj s nárastom výkonu, s nejakými cieľmi, pokiaľ máte, ale takisto aj na tvorbu beztukovej svalovej hmoty. Pekný deň, vidíme sa. Tak ja vám želám všetkým na zdravie a na krásu. No a verím, že prvé, druhé a tretie video vám pomohlo sa trošku práve v našej výžive, či už športovej, takisto vnútornej výžive a výžive vonkajšej trošku viacej zorientovať. Samozrejme, ako som spomínala, každý máte poradcu, takže čokoľvek, čo budete potrebovať pre seba, možno viacej vysvetliť alebo ešte poradiť, tak sme tu pre vás. Majte sa krásne a ešte raz na zdravie a na krásu.